volám sa Erika a chcela by som vám predstaviť golfový kočík Easy Go Milo. Kočík má veľmi ľahkú konštrukciu s hmotnosťou iba 6,5 kg. Má pevnové madlá, ktoré sú príjemné na dotyk. Kočík má zadnú parkovaciu brzdu, vyslačením kočík zablokujeme, zdvihnutím uvedneme do bloku. Na konštrukciu sú upevnené 4 zdvojené kolieska, predné sú otočné s funkciou aerácie. Predné kolieska zablokujeme zdvihnutím kolieska. Kočík má polovateľnú opierku chrbátika. Pomocou pásov zadnej časti opierky môžeme opierku zdvihnúť a následne zložiť. Opierka chrbátika je veľmi mäkká a poskytuje dieťatku pohodlie počas jazdy. Kočík je vybavený 5-bodovými bezpečnostnými pásmi s mäkkými chráničmi. Bezpečnostné pásy je možné nastaviť podľa potreby. Súčasťou kočíka je tiež mandielko, ktoré poskytuje dieťatku oporu počas jazdy. Na mandielko je možné upevniť pás medzi nôžky, ktorý bráni dieťatku vypadnúť. Kočík má polohovateľnú striežku, podľa potreby sú možné sklopiť alebo vystriť. V zadnej časti striežky sa nachádza rodičovské okienko, cez ktoré môžeme sledovať dieťa. Zloženie kočíka je veľmi jednoduché. V prvom rade je potrebné zložiť mandielko do najnižšej polohy. Zložíme striežku, aby nám nezavadzala. Obistíme poistku a kočík veľmi jednoducho zložíme. Bezpečnostná poistka nám bráni rozloženiu počas prepravy. Preprava kočíka je veľmi jednoduchá. Pomocou transportného pásu si kočík môžeme prehodiť cez plece. Rozloženie kočíka je takisto veľmi ľahké. Obistíme bezpečnostnú poistku a jednoducho zložíme. Súčasťou kočíka je tiež vyteplený nánožník, ktorý umiestnime na kočík takýmto spôsobom. Nánožník chráni dieťatko počas nepriaznivého počasia. Kočík Easy Go Milo je veľmi ľahký a veľmi variabilný golfový kočík.